Keď som bola mladšia, tak som mala voľby dosť na saláme. A vlastne mi to bolo jedno, hovorila som si, že aj tak to nezmením a aj tak je to prúser. A vlastne som sa snažila to ignorovať, ale teraz už som trošku začala rozmýšľať a všimla som si, že predsa len, keď sa viacerí dáme dokopy a budeme sa poriadne sústrediť a prídeme na to, že koho teda sa dá voliť, čo si myslím, že sa na to prísť dá. Takže je naozaj nevyhnutné to urobiť, pretože hlavne po minuloročných okolnostiach a potom, ako všetci vieme, že ako sa niektorí ľudia v politike správajú a aké majú choré názory, tak by bolo na čase s tým niečo urobiť. To percento voličov je aj vizitka našej mentality a nášho štátu, že ako nám to je alebo nie je jedno, takže by sme mohli ten level zlepšiť. Pozor na Fridricha. Choďte voliť 5. marca.